Ahojte, v tomto videu budeme hovoriť o tom, ako môžeme z odpadu urobiť umenie. S odpadom sa stretávame denne. Vidíme preplnené koše, kontajnery, občas skládky. Odpad je asi niečo, čo nemáme zrovna v obľúbe. Čo keby som vám ale povedala, že aj vy môžete byť umelec a z odpadu vyrábať umelecké diela. Verili by ste mi? Možno si pod pojmom umelec predstavíte človeka, čo vie dobre kresliť. Alebo čo vie aspoň dobre spievať. To je všetko pravda. Ale na to, aby ste tvorili umenie z odpadu, vám stačí hlavne jedna ľudská vlastnosť. A to kreativita, teda predstavivosť. Na to, aby som povzbudila vašu kreativitu, som si pripravila niekoľko príkladov, ako sa z odpadu vyrobilo skutočné umenie. Poďte so mnou na malú exkurziu. Najprv sa pozrieme na počiatky odpadového umenia, teda na dobu, keď umelci zistili, že z nepotrebných vecí sa dá spraviť niečo pekné, alebo aspoň zaujímavé. V prvej polovici 20. storočia sa objavili prvé diela umelcov, ktoré poukázali na to, že umenie sa dá rovnako dobre robiť s odpadkov ako z tradičných materiálov. Odpadom chceli dokumentovať to, akým životným štýlom žijeme. Prvými umeleckými smermi, ktoré začali využívať odpad vo svojich dielach, boli kubizmus, ten vyzeral takto. Snažil sa o zobrazenie predmetu z rôznych uhlov súčasne pomocou geometrických útvarov. Futurizmus, ten vyzeral takto a zvýrazňoval moderný život a pohyb. A dadaizmus, ktorý podnecoval ľudí k novému premýšľaniu. Medzi známe práce, kde bol použitý odpad, bolo zátišie Ardenka Suficiho a diela umelcov zastávajúcich štýl nového realizmu, ako napríklad Armana alebo Daniela Spoerryho, ktoré poukazujú na náš konzumný štýl života. Jedným z rysov súčasných umelcov pracujúcich s odpadom je hromadenie odpadu. Sú to jedným slovom zberači. Takže hlavným zdrojom na vznik nejakého umeleckého diela úplne stačí nejaký nápad a dostatok materiálu. Môžu to byť napríklad plechovky, kovové súčiastky alebo staré železné predmety. Jednou z obľúbených disciplín tvorby umenia z odpadu je aj tzv. Plošný artefakt. Ten je zložený z množstva drobných predmetov, ktoré pri pohľade z diaľky vytvárajú obraz. Niektoré diela dokonca na prvý pohľad vyzerajú ako neporiadok, ale keď sa presne nasvietia, z chaosu sa vynoria siluety s jasnými a ostrými obrysmi. Veľmi populárnym materiálom je samozrejme plastový odpad. Ten sa dá pretvoriť do umeleckého diela obyčajným zhromaždením alebo vytvorením niečoho kreatívnejšieho. Na vytvorenie plastovej vlny odpadu bol použitý skutočný plast vyzbieraný z pláže Holywell v Anglicku. Na výrobu koláže, ktorá je dlhá mimochodom 13 metrov, bol použitý každý kúsok plastu, ktorý vie človek vyrobiť za jeden rok. A v neposlednom rade nedá mi nespomenúť aj nepotrebné drevo, ktoré sa dá tiež využiť ako materiál na tvorbu umeleckých diel. Myslím si, že tiež veľmi zaujímavé. A tak si to na záver ešte zhrňme. Odpad v spojení s predstavivosťou, dôvtipom a manuálnou zručnosťou dokáže vytvoriť naozajstné umelecké diela. Prvýkrát sa toto umenie objavuje v dielach kubistov a futuristov. Umenie z odpadu nie je obmedzené na žiadne pravidlá. Všetky tieto vzniknuté diela majú okrem estetickej aj environmentálnu hodnotu. Tak čo, trúfate si byť umelcom? Ak áno, vyrobte niečo, odfoťte a pošlite na adresu v popise videa. Najzaujímavejšie diela odmeníme peknými knižkami. To je na tento mesiac všetko. Prihláste sa na odber našich videí a vidíme sa o mesiac pri decembrovom okienku. Kreatívna? Kreativita. Dobre, kreativita. Som v strese, že to ne... Odpad. Hop, dop, dop, dop. Jak mi strpla noha, neznášam to.